Orange aréně je spousta dveří a koridorů a také mnoho informačních tabulí, které upozorní na to, co se za nimi skrývá, kdo může vstoupit, kdo nikoliv. Jen za jedněmi dveřmi se od začátku šampionátu ukrývá něco, vlastně někdo, kdo dokáže vyloudit úsměv na tváři snad každému muži. Klub Angels Cheerleaders vznikol už dávno, približne pred 10 rokmi. Pôsobíme vlastne na tunajšom Slovane. Máme momentálne k dispozícii na majstrovstvá okolo 35 až 40 dievčat, ktoré sa vlastne stále striedajú na každý hokej, každú vlastne, možno aj niekedy aj tretinu, záleží od toho, ako vlastne dievčatá stíhajú. No na fyzičku je to dosť náročné. Museli sme mať vlastne dokonca aj tréningy na to prispôsobené, že sme vlastne používali rôzne činky, aby vlastne si dievčatá posilnili ruky a aby to vlastně celé zvládli, ale myslím si, že jsou perfektně připravené. I na čem sedíte na těch studených schodech? Máme vlastně také, hovoríme tomu podrytníky. Dáme si taký vankušík pod seba a na tom sedíme, takže určitě nám zima není ani od spodu. Zřejmě se asi nevyhnete těm, dejme tomu trošku i oplzlým komentářům. Jak zvládáte tohleto, vlastně ten tlak z té části mužské populace? A tak na takéto veci sa dá zvyknúť. Vždycky, keď je dievča nové, tak chvíľku to trvá, ale sú fanúšikovia, nie je ich veľa, ktorí sú dotieraví, alebo ako sú slušní fanúšikovia teraz, čo sa stretávame s nimi na majstrovstvách. Občas se k děvčatům připojí i maskot Góly. Ich vystúpenia sú super, ako obdivujem ich určite v tom kostýme, respektíve v tom maskotovi musí byť strašne teplo, takže obdivujem ich a dokážu sa baviť celý čas, tak neviem, ako fakt klobúk dole. A teď už krátké solo pro bratislavské anděly. Tak pánové, už zase pozor, zase zpátky k hokeji, ano, féton už je u konce. Ano, pane učiteli. A my si budeme povídat o utkání Kanada-Rusko.